Ďakujem, Petri. Ozval sa? Ešte nie. Zapni televízor. Ten mamľa si nedá zaklopúť, čo mu poviem. Také nie je možné, že sa neozve, keď mu volám ja. Teraz neprepínaj, budú správy. Dedo, kde si bol doteraz, blázon? Čo sa neozveš? Všetko sa pokazilo. Čo sa stalo? Polícia. Bola to pasta. Čo? No, štyri fízli. Dvaja zpredu, dvaja zozadu. Sme boli bez šance. Kde je tovar? Tovar? Dedo, more, tak ledva my sme z toho vyviazli živí a ty tovar. Že ešte šťastie, že boli takí pomalí. Do svinskej matere. Niekto nás musel udať. 100%, toto není možné inak ani toto. Nemáme ešte presné informácie, ale vieme vám povedať, že hodnota pašovaná tovaru, ktorý sme zadržali, je niekde medzi 15 a 20 tisíc eur. Ak nie dvojnásobok teda. Tak aspoň vieme, že kde máme tovar, ne? A čo pašeráci? Podarilo sa ich chytiť?